Napĺňa nás úžasom a pokorou, keď sa človek dožije 100 rokov a obzvlášť, keď jeho život a práca významne posúvajú spoločnosť dopredu. Čo musí dostať človek do vienka, aby dosiahol takúto životnú métu a aby bol jeho život naplnený? Ja si myslím, že človek to musí zdediť. Musí mať preto dedičný základ. A za to on s ním môže len hospodáriť. Buď ho využiť, alebo ho zlou životosprávou skracovať. Od rodičov gény a silu, od Boha vieru, od života múdrosť, pozitívnu myseľ a humor dostal do vienka náš vzácny jubilant, významná slovenská osobnosť, vedecká kapacita, pán akademik Ján Plesník. Rodák z Krajného sa 23. apríla 2025 dožíva krásnych a požehnaných 100 rokov. Ján Plesník sa narodil na Hlaváči pri obci Krajné. Poľnohospodárstvo ako základné životné smerovanie dostal do vienka na gazdovskom grunte na týchto mijavských kopaniciach. Vďaka rodičom, ktorí si vzdelanie vážili, mohol aj vo veľmi ťažkých časoch študovať na roľníckej škole vo vtedajšom Turčianskom Svetom Martine. Vynikajúce študijné výsledky dosahoval aj na Vysokej škole zemědělské v Brne. Aj keď ho život zavial ďaleko od Krajného, svojich rodákov miluje a aj oni jeho. Dobrý deň, pán akademik. Neviem, či si spomínate ešte na časy, keď sme sa stretli prvýkrát. Vy ste mali 40 rokov, ja som mal 20 rokov. Som dostal umiestnenku do Krajného, do vašej rodnej obce. Áno, to bolo také milé stretnutie, keď som sa predstavil, že som Kadlečíkov zat, ale tu sú sami evangelíci. A môj dobrý svokor mi povedal, chod za pánom Plesníkom, chod za pánom farárom Elkom a sa zoznám s ním. V tom prípade môžeš byť úspešný krajinom. Vážený pán akademik Ján Plesník, chcel by som vás osloviť tiež ako brata v Kristovi a pozdraviť vás z tohto miesta, z Evangelického kostola v Krajnom, kde ste boli i krstení, i konfirmovaní a kam siahajú vaše rodné korene. Chcem vás pozdraviť z tohto miesta, ktoré má veľmi silnú hurbanovskú a aj štefánikovskú tradíciu. Tu sa narodil otec Milana Rastislava Štefánika, na ktorého tak rád spomínate. Mladý inžinier Ján Plesník opustil rodný kraj a nastúpil do práve vytvoreného výskumného ústavu živočíšnej výroby vo Vígľaši. Písal sa rok 1950. Tu začal svoju kariéru výskumníka a po 9 rokoch sa stal jeho riaditeľom. Jeho silné sociálne cítenie a múdre nasmerovanie pomohlo mnohým ľuďom nabrať ten správny smer. Dával príležitosť šikovným ľuďom a vychoval celú generáciu odborníkov v oblasti genetiky, šľachtenia a biotechnológie. Dobrý deň, môj vzácny učiteľ, pán akademik. Je pre mňa mimoriadna príležitosť a vzácnosť, že v predvečer vašich vzácnych narodenín, storočnice, môžem ako váš žiak, ktorého ste vychovali až do funkcie profesora, poďakovať za všetko to, čo ste spravili ako človek, entuziasta, človek, ktorý sa zastával vždycky zvláštnym spôsobom nielen mňa, ale ľudí predovšetkým biednejších, ako som bol ja. Je zaujímavá symbióza 100 rokov vášho narodenia a 100 rokov Československej akadémie pôdohospodárskych vied, pri ktorej základom ste stál predovšetkým na rodnej hrude na Slovensku
ale samozrejme aj v Československu, kde ste vytvorili nielen výskumný ústav živočíšnej výroby ako pracovisko, ktoré v časoch zvláštnych a tvrdých bolo prvým pracoviskom, kde sa uplatňovali biotechnológie na medzinárodnej úrovni. Akademik Plesník múdro riadil výskumný ústav živočíšnej výroby 32 rokov a dosiahol mnohé úspechy, na ktorých stavia inštitúcia dodnes. VUŽD je aktuálne súčasťou Národného poľnohospodárskeho potravinárskeho centra, ktoré ďalej nesie odkaz výskumu v poľnohospodárstve a potravinárstve. Dôležité atribúty ako zameranie sa na multidisciplinaritu, kvalitu a prepájanie teórie s praxou sú fundamenty, na ktorých staviame aj ďalej. Za mimoriadne významné považujem vytvorenie vašej školy v oblasti genetiky, v oblasti šľachtenia hospodárskych zvierat, kde vy ste vytvorili nielen školu, ale realitu v tom, ako vyzerajú aj dnes naše stáda hovädzieho dobytka, ošípaných oviec. Náš vzácny akademik, priekopník poľnohospodárskej vedy a výskumu a nositeľ mnohých štátnych vyznamenaní od detstva maľuje a táto vášeň ho sprevádza dodnes. Tvrdí, že umenie a veda si vyžadujú kreativitu a preto ich miluje. Pri budovaní nového sídla Výskumného ústavu živočíšnej výroby v Lužiankach cielene vytvoril priestor pre galériu obrazov a sôch. Čo vám musím povedať, čo bol prvý môj dojem, ktorý som získal na vašom výskumnom ústave. Strašná, vysoká úroveň kultúry, sochy, malby. Ja som išiel, že idem do nejakej živočíšnej výroby a som prišiel do kráľovstva umelcov, maliarov. To bol môj prvý dojem, ktorý nás potom stále sprevádzal. Pán akademik ako veľký vizionár už v roku 1984 založil spolu s riaditeľom slovenskej filmovej tvorby Dušanom Rollom medzinárodný filmový festival Agrofilm. Počin, ktorý prežil dodnes. Keď ste v roku 2009 prišli za mnou s takou prosbou a vyslovili ste, že Janko, prosím vás, ujmite sa festivalu Agrofilm, lebo zanikne. Tak jednoducho nemal som na výber a začali sme sa tomuto festivalu ďalej venovať a v Lani tešíme sa z toho, že toto vaše dieťa oslávilo 40. narodeniny a chceme v ňom naďalej pokračovať. Agrofilm, ktorý ste vy boli krstným otcom toho všetkého, to bola pre našich družstevníkov veľká odmena. Na každý agrofilm sme chodili, celé autobusy sme chodili, len preto, že ste tam boli vy, že tam bol Jano Plesník z Kopanic z Krajného. No a samozrejme, aj odborné veci si naši družstevníci všímali a nasávali z toho. Pred 5 rokmi si pán profesor ešte osobne prevzal ocenenie ako zakladateľ a spoluautor myšlienky festivalu. Sú ocenenia, ktoré musí človek dobiť a sú aj také, ktoré stačí dožiť. A ja už dlho žijem. Ďakujem srdečne, veľmi si vážim túto poctu. Ďakujem a prajem ďalšie úspešné pokračovanie tohoto významného odborno-kultúrneho podujatia. Ďakujem ešte raz. Charizmatický vysokoškolský profesor Ján Plesník vedel nadchnúť aj kolegov pedagógov a rovnako aj študentov, ktorí ho milovali. Jeho talent vysvetliť zložité veci jednoducho a vtipne urobili aj zo zootechniky príťažlivú tému.
Vážený pán profesor, vážený pán akademik Plesník, dovolte mi, aby som v mene mojom, ale v mene vedenia Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre vám v prvom rade poblahoželala k takto významnému životnému jubileu. Vaša stopa, celá tá vedecká stopa, ale aj profesionálna stopa na našej univerzite je veľmi silná. Naši predchodcovia si veľmi pamätajú na práve zakladanie silného odboru, zootechnického odboru, kde vy ako osobnosť vedy v týchto disciplínach ste boli práve tým nositeľom všetkých tých myšlienok, na ktorých verím, že úspešne univerzita v ďalšom období nastavila celé svoje pôsobenie. Vedecká škola, ktorú ste nám v podobe pôsobenia na našej univerzite, ale aj v podobe pôsobenia na Výskumnom ústave živočíšnej výroby zanechali, verím, že sme dôstojnými pokračovateľmi vo všetkých tých myšlienkach, ktoré ste nám do života uviedli a na ktoré ste nás vo vašom pôsobení nastavili. Výskumný ústav živočíšnej výroby Nitra oslavuje v tomto roku 75 rokov existencie. Podpora výskumu živočíšnej výroby bola kľúčová v roku 1950 a globálne potreby a trendy ukazujú, že to platí aj v roku 2025. Ktorým smerom by sa uberal pán akademik Plesník dnes v čase globalizácie trhov a nezvratných klimatických zmien? Podľa pána akademika si vždy musíme klásť ciele, ktoré sú na hranici našich možností. Týmto prístupom a tiež svojou húževnatosťou, tvrdohlavosťou, ale aj láskavosťou dosiahol vo svojej kariére úspechy a uznanie. Je veľkou výzvou pre jeho nasledovníkov vo výskumnej oblasti na Slovensku zapojiť sa do svetového diania aktívnejšie a držať s ním krok, tak ako to robil celý život náš jubilant, akademik Plesník. Vážený pán profesor, je mi cťou prihovoriť sa vám pri príležitosti vašich stých narodenín a v mene Výskumného ústavu živočíšnej výroby Nitra vyjadriť vďaku a úctu za vašu životnú prácu. Dovoľte, aby som vyjadril hlbokú vďaku za vaše celoživotné dielo a poprial vám pevné zdravie, energiu a v ďalších rokoch veľa inšpirácie. Prajem vám veľa zdravia, veľa dobrých obdivovateľov a aby sme ešte znova ďalšiu desinu spoločne takto strávili. Pán akademik, za všetkých sedliakov, farmárov, družstevníkov, bývalých družstevníkov vám chcem poblahoželať všetko najlepšie. Pán akademik, 100 rokov uplynulo. Verím, že do ďalšej storočnice vkročíte vy a ja popri vás rovnými nohami. Ďakujem. To, že ste nositeľom aj ocenenia, významného ocenenia a práve v tejto krásnej aule takýchto ocenených nebolo veľa a vy ste jeden z nich a to je čestný doktor honoris causa, je dôkazom aj toho, že si vašu prácu, vašu celoživotnú prácu naozaj ako univerzita vážime. Vážim si ju aj ja ako súčasná rektorka Slovenskej poľnohospodárskej univerzity a chcem vám takýmto možno krátkym medailom popriať veľa pokojných dní, veľa možno aj tvorivých myšlienok a verte, že taká tá pečať v tej histórii našej univerzity zostala vo vašom mene určite zachovaná. Pozdravujeme. Pán akademik Plesník, môj vzácny učiteľ, môj vzácny pán riaditeľ, úžasný humanista a altruista. Mnoho ľudí súhlasí s tým, že vlastne vy ste človekom, ktorý je každého priateľom. Veľmi si vás vážime a želáme vám veľa zdravia a Božieho požehnania do ďalších rokov. Chcem vám venovať Božie slovo, ktoré prorok Izajáš odkazuje ako Boží odkaz svojmu ľudu. Pán Boh hovorí, ja som stále ten istý, až do vašej staroby a šedín budem vás niesť. Za tých 100 rokov vášho života, čo všetko sa zmenilo. Ale toto jedno sa nezmenilo. Boh je aj pri vás stále ten istý, absolútne vás miluje a nesie vás. Srdečne vám blahoželám. Ďakujem, že zaujíma
aj môj život, predsa len sa dožívam pomerne slušného veku. Môžem povedať, že som mal v živote šťastie žiť v dobrej rodine a v dobrej spoločnosti. To je dôležité, aj aby človek sám nejako sa s tým obohacoval. Ján Plesník miloval a miluje vizuálne umenie a sám dokonale ovláda jedno z nich. Umenie žiť.